Ja sa tak teším, Chad, ja som piči. Som v piči. Ja som inak prvýkrát toto v tejto zasadačke, toto strašne veľa vecí robí. Haus. OK. Je teda rozšíre, alebo teda ten, ty tam už difúzor... To si zabil! Počkaj, ja k tomu viac ani nedávam. Kamu, vieš, jak to auto vyzerá s tým? To je normálne, že ťa roztrhne. Ja ešte pozriem, jedny fotky ti potom nájdem, lebo ale... vpredu to ne, lebo tam je ten lift za... Mám niečo aj dopredu, vyraj. Nerobím! A ježiš, ja tu... Nie som tu. Nerobím! Ježiš, Kriste, tu kričím na co? Čo je toto? Toto je predný splitter. Počkaj, musíš ísť tam asi. No, dobre. Ešte ti ukážem ostatné veci, čo k tomu... To si robíš. To už je matne nalakované, to ide vlastne dopredu. Pod to, čo tam už máš, to sa tam iba proste našrobuje, vieš. Čiže okay. Zniží ti to svetlo. Ale my tam máme ten líp, kámo, karbonový za... Ostáva, to bude tu. To pekne na to dosadne. Oh, shit. Damn. Ty čo tam vzadu? Všeličo možné máš. Špekulantské. No a ešte toto je k tomu, lebo on to není len také čisté lipko, je to trošku agresívnejšie. Toto je vlastne k tomu, to sú také karbonové krídelka. To ale to není sedlačina. Ne, to z boku uvidíš, jak to vyzerá. To dávaš vlastne sem. Ale p***. To... Sem sa to nalepí a našrobuje. Nalepí aj náš robot. Na obidve strany. Hej, aby to bolo bezpečné, že nech to tam vydrží. Vlastne na obidvoch stranách to máš, to auto s tým vyzerom brutálne. My sme to len priložili, keď to bolo v bielej farbe, nenamalované. Hotovo. Obidva sú inak predané, ešte som ich tu ani nemal. Iba som poslal fotky, že ak to vyzerá a už to tu není, tak som uvenal ďalšie. Čo robíte? Čo sa tu deje? Toto je jedno a doprava. A môžem sa pozrieť? No jasne. Let's go, toto sme u Peťa čet. Teraz. Ne. Yes. Viktor, čo spravil? Viktor, ty si nej normálny. Dobre, Viktor, ideme na tú hladu. Teraz dostal damage, tak natočíš to, jak je poškodený. Akože kde? Tuto. Nie, vypadlo, jak som prenašal. Ja tu času, vieš. Aha, jaj. Ale to nič. Počkej, idem ťa vykopnúť, dobre, že? To sa dolapí. Wow. No. Si na to hrdý? Mega, tak vieš, keď ti niečo vznikne zo skici papiera, čo si načmeral niekde na zastávke, vieš, a Péta víš to do bandu a potom to vidíš takto, tak je to akože oveľa, oveľa viac solid. A toto? Aha. Tuto sa veci budú diať, hej? Hej. Tuto bude takto hore moje auto? Áno. A tu budeme chat? Yes. Inak ty nemáš GTR-ko, Peťo. Ja nemám GTR-ko. A nikom to nehal. Čo nič ste nepočuli? Teraz volám tebe, instantne si mi zdvihol, pozdravujem kamarát, silné veci. Toto normálne východ zdvíha telefón na úrovni. Tak jasné, že to je, čo my sme vychovali. To vôbec. Však ja sa s ním tak nepoznám, aby som o ňom mohol hovoriť, že aký je a není. Aj keby som ho poznal, ja by som o ňom nehovoril, aký je a aký není, lebo to sa proste nerobí. Ja na Twitchi nerozprávam proste v negatívach o ľuďoch. Iba poza ich chrbát, keď ma nikto nevidí. Ježiš. Čo čumia na ide do p***a? Niečo spadlo, peňaženka ti spadla. Ó, vieš koľko mám peňazí, kamarátov, tak mňa to sa nezavolí vôbec. Ďakujem. A tak peže, ja by som aj holý, tu kľudne pil kávu, je to jedno. No my sme také typy, no. Iba že by si chcel. Stream to pozná so mňou, ty keď chceš ísť jeb***, tak proste... Ježiši, keď si ho znám, vás rozprávam. Keď chceš ísť jeb***.
To sa nedá. Aj fajčiarka ti povie, že proste smrdíš jak kanál. To sa nedá. Dobre som to dal, chat. To musíme dať takto nejako. Môžem vám túto stoličku? No jasne. Áno, tak som to slúbil. Čašnička. Čiže sa o to postaram. Dobre. Dámy, pekný deň ešte. Ďakujem. Majte sa. Nerob! Digata haspo, Vinyl. OK. Najväčšia prevádzková rýchlosť 2275. Konec. Vianočná lotéria. Ne. Nevyplatená. OK. Počkaj, ešte máme koľko? Lehota na uplatňovanie na ruku je do 1.3.2020. Čiže dnes sa ti darí. Už sme 25 dní po splatnosti. Dodržiavaj pitný režim, samozrejme. Treba dodržiavať. Toto je ale vážne veci. Inak z tej minerálky si mi nalial, to bola kláštorná vtedy, že? Dobrá bola. Hej, máme doma nejaké ešte. Čo mi pripomína, že to treba napiť trošku. No a... 20 alebo niečo. Aha, vidíte z nemocnice. Tá, ktorá bola bombardovaná. Dobre. To je silný príbeh. A toto malé dieťatko, toto, čo je s vami v kočíku, to není váš kočík? A museli ste v rukách ste niesli dieťa. Rozumiem. OK. To je zaujímavé. Čo si myslíte? Je to cool? Takto utekať z Ukrajiny? Mega, že? Prosím vás, a keby ste... Máte možno niekoho, nejakých kamarátov? Alebo že by som ešte aj s nimi že skúsil, že nejaký rozhovor? Možno, že oni videli niečo viacej. To bolo dosť cool. Joj, nemáte? Muž vám zostal na Ukrajine, joj! To je ale škoda. Nevadí, v Bratislave, na Slovensku, tu máme takých švárnych mužov. Slečná pani, môže vás... Aha, vy ste sa nestihli, aj... Vy ste zasnúbená, nestihli ste sa... Jasné, lebo teraz kvôli vojne vidím, že malé dieťa. Jasné. Dobre. Viete čo, ja už musím utekať, lebo už ste není zaujímavá. Tam tuším, že plače nejaké dieťa, lebo stratilo mamu. Musím utekať, dobre? Posielam bošteky a potom možno sa uvidíme. Twitch TV, Donato Live potom, dobre? Áno! Čo ti jebe? Niekde sú nejaké také, akože, že... Také spoločensky zaužívané, morálne nejaké, hej. Ja tiež robím pičeviny, kámo. Ja tiež streamujem také veci, ale to z nevedomky. Ale že by som ja niekde vo vnútri, že cítil, že koľko to by sa dalo dobre využiť. A nepísali mi ľudia? Ticho teraz. A nepísali mi ľudia, že Donato, choď streamovať proste na Ukrajinu, že to máš teraz dobre, brutálne. Že tam sa teraz niečo deje. Kámo, hurikán, tornádo, bolo v Česku. Bol som tam streamovať? Čo som tam mal pristreamovať, že ty kokot, vy už nemáte kde bývať, to je cool. Že wow, to je ale zničená budova. Čet, možno, je malá pravdepodobnosť, ale možno, že pod tými ruinami niekto bude. Niekto nás tam možno čaká. Zoberte si svoje mobilné telefóny. A napíšte to tomu človeku. Napíšte mu to. Teraz je ten moment, chat. Zoberte ten telefón a napíšte inak čiarka. Vieš o tom, že ja ťa mám veľmi rád? Otázky. Napíšte to. Do it. Teraz je ten moment. Nebude lepší moment. Som s vami. Čet, strážim vás zatiaľ, hej, aby ste neušli náhodou s Donkeyho autom. Kľúče tu neviem, či nahal. Kľúče sú tam. Niže ujdete, špinavci. Budú počuť, budete počuť, čet.
je ten motor, čo si kúpil? Dobrý je, dobrý je. To rozjebal. Baco, olejuj. Olejujem, neboj sa. Už musíš teraz mazať ako blázen. Každú. Ukáži ma moju šikovnosť. Zazu mu ju ukážim. Viete, ak pamätáte, ako som rád, keď šuchneš, tak šuchneš, ale keď som šuchol, tak keď to trelo, tak som cítil pod rebrami, že Ale už je dobre. Strašne taký decent, vieš? To je decent toto. To je strašne špecifický zvuk. To je... To není ani že nejaký že 8 válec raketoplán, vieš? To je také, že... Sprasne nám s Bacom fotku. Sír. Dobre, máme. Natlať sa na ňo, na sukin syna, natlať sa na ňo! Natlať sa na ňo, nech do piče! Natlať sa na ňo! To je ono! To je ono, daj mu nažrať! Daj mu nažrať! Daj mu nažrať sukin synovi, daj mu nažrať! To je ono! Daj mu! Daj mu! Daj mu! Daj mu! Daj mu! Degeško! Že by som bol ale takýto. Kámo, jak bol blízko pri ňom a hen si ide svoje, ten ide svoj život. Čo robím vám, že takéto veci? Že som normálne s nimi ťažko na tom stage a proste streamujem to niektorým z tých party. Nice, tak dáme toto, dáme pohodu možno, keď sa podarí. To bolo extra. Kebyže tak vyriešim, vieš, že by si sa tam vedel dostať na stage, neviem, ako, že by sa vedel, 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 že by sa vedel,